Dobrý deň. Dovoľujeme si vás privítať na tlačovej konferencii k téme Verejnoprávna televízia je v historickom ohrození. Keď sa Andreja Danka pýtali na financovanie verejnoprávnej televízie, v rozhlase použil predseda SNS Andrej Danko tieto slova. Keď ju koaličný partner dá celú do správy SNS. My sme presvedčení, že verejnoprávna televízia nie je nejaká trafika, ktorá by sa dávala do správy politickej strane. Prevádzku rozhlasu a televízie si platia všetci občania, platia si to zo svojich daní a hlavným cieľom televízie je poskytovať nestranné a vyvážené informácie o dianí v spoločnosti. Riadenie rozhlasu a televízie rozhodne nemá zabezpečovať nejaká politická strana, ale vedenie pod dohľadom Rady RTVS. A sme presvedčení, že malicherné problémy zverejňované stranou SNS, ako napríklad dvojbodka v logu RTVS alebo nevhodnosť názvu, to všetko boli iba zámienky na mocenské ovládnutie rozhlasu a televízie. Pre našu spoločnosť by to bolo nešťastím. Televízia bola naposledy pod dohľadom nominantov HZDS a SNS v 90. rokoch a toto obdobie sa vyznačovalo odvolávaním šikovných redaktorov, škandálmi, súdnymi spormi, zasahovaním do spravodajstva, rozkrádaním financií a decimovaním celej televízie. Slova o dávaní televízie do správy politickej strane si však nedovolil ani Vladimír Mečiar, ani Jan Slota. To, čo si dovolil Andrej Danko, kedy drzo povedal, že chce slovenskú televíziu do správy, to je niečo, čo sa ešte na Slovensku nestalo. Občania si za svoje peniaze zaslúžia kvalitný program a zaslúžia si aj kvalitné spravodajstvo. A to však nie je možné, ak sa vedenie, redaktori, manažment vymení po každých voľbách a zmení sa s tým aj stratégia vysielania. Rozhlas a televízia majú v prvom rade slúžiť občanom a nemajú slúžiť politickým stranám. Nestáva sa často, že by sme chválili pána ministra Maďariča, často ho kritizujeme, ale tu by som chcela povedať, že pán minister spravil, pokiaľ ide o televíziu, rozhlas a televíziu, jednu veľmi dobrú vec. Skrátka nechali ju tak. Nechali ju profesionálom. Nech si ju spravujú profesionáli. A vidíme, že našli sa tam šikovní ľudia, našli sa tam šikovní redaktori, šikovný manažment. Sledovanosť televízie sa dramaticky zlepšila a občania dôverujú spravodajstvu verejnoprávnej televízie. A preto si myslíme, že to, čo teraz ide urobiť Andrej Danko, je naozaj bezprecedentný útok na nezávislosť verejnoprávnej televízie. Tá televízia nepatrí politickej strane, tá televízia patrí nám všetkým. Andrej Danko nemá žiadnu koncepciu, ako zlepšiť televíziu. On neprišiel s tým, že by chcel niečo zlepšiť, že sa mu nepáči, jemu sa nepáči teda tá dvojbodka a to logo, ale neprišiel s tým, že by sa mu nepáčil nejaký zásadný problém. Možno objektívnosť spravodajstva, alebo neviem, možno by chcel nejaké iné relácie. Neprišiel s ničím. On nemá žiadnu koncepciu. On prišiel len s tým, že ju chce celú do správy. Pretože veľmi dobre vie, kto vlastní médiá, má moc. A to si myslím, že tí, ktorí to cítia demokraticky, to nesmú dopustiť. Ďakujem. Ja by som chcel dodať, že je pravda, že na ceste k verejnoprávnosti a k nezávislému, slobodnému verejnoprávnemu médiu sme na Slovensku ušli nejaký kus cesty. A je pravda, čo spomínala Veronika, že za posledné obdobie po Hrehoch a Nižňanských a zmene aj zákonného nastavenia aj za vlády Mareka Maďariča sme pre verejnoprávne médiá urobili a otvorili cestu k vyššej nezávislosti, k vyššej slobode. Áno, kritizujeme ministra, kritizujeme ho na výbore aj za niektoré kroky, ktoré robí v rezorte kultúry. Je však pravdou, že po zvolení pána Miku sa dostal určitý typ profesionality do verejnoprávneho média a verejnoprávne médium hlavne v prvom rade nie je zadlžené, tak ako bolo za pána Nižňanského a po druhé, vzrastá jeho dôveryhodnosť spoločnosti. Je však tiež pravdou, že tie výhrady máme napríklad k tomu, že sú problémy v spravodajstve. Oľano vzhľadom na výsledok v parlamentných voľbách má 3-krát menšie zastúpenie v
v publicistických reláciách a podobne. Len zdá sa mi pri tejto situácii, že by sme sa bavili a kritizovali vedenie RTVS a RTVS v detaile a pritom nám tu hrozí obrovské a neakceptovateľné nebezpečenstvo, ktorým je ovládnutie verejnoprávneho média nejakou politickou centrálou, alebo v tomto prípade teda si to pýta priamo pán predseda parlamentu pre svoju politickú stranu. Ja by som týmto chcel aj vyzvať Most Híd a Smer, keďže sú v koalícii, aby ubránili RTVS proti mocenským chúťkám pána Danka, ktorý potom, ako chce ovládnuť parlamentnú debatu, potom, ako chce ovplyvňovať politickú súťaž, parametre pre politické strany, chce ovládnuť médium verejnej služby. Médium verejnej služby si to ad jedna nezaslúži, nezaslúžia si to občania a nezaslúžia si to ani pracovníci a profesionáli, ktorí v tej telke pracujú. Chcel by som povedať, že aby sme sa dostali možno hĺbšie k problému, ako pán Danko s týmto problémom, ako otvoril túto otázku. Ja musím za hnutie Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti povedať, že my sme mali hĺbkovo rozpracovaný program verejnoprávnych médií vo volebnom programe a tejto téme sa dlhodobo venujeme. Aj na tejto schôdzi predkladáme jeden konkrétny návrh, akým spôsobom sa dá médium verejnej služby financovať lepšie, akým spôsobom sa dá zabezpečiť vyššia vyváženosť a vyššia nezávislosť. Sú to konkrétne riešenia, a v programe Obyčajných ľudí s týmito konkrétnymi riešeniami prichádzame. Toto ale nie je prípad SNS. Ak si pozriete volebný program a ak si pozriete to, čo sa deje a čo pán Danko prezentuje, tak je to absolútna programová vyprázdnenosť. Dvojbodky, logá, nejaká jazyková vybavenosť redaktorov, to sú zástupné problémy, ktorými ako keby snažil sa osvedčiť, že nejakú agendu má. Táto ako keby štandardná parlamentná strana totiž to koná štandardne. Chce mocensky ovládnuť médium verejnej služby, chce tam robiť kšefty, predpokladám, a nepriniesla žiadne riešenie. Dokonca koaličný partner Smer ich vyzval, že dobre teda, tak to nechajme tak, keďže musíme byť zlepení v jednom zlepenci oligarchov, ale príďte s konkrétnymi riešeniami, čo vlastne chcete, lebo nemému dieťaťu ani vlastná matka nerozumie a pán Danko je v tomto prípade nemé dieťa. Nevieme. Nevie verejnosť, nevedia redaktori, nevie jeho koaličný partner, nevieme my ako opozícia, čo vlastne s tou verejnoprávnou televíziou, okrem toho, že ju chce ovládnuť, plánuje urobiť. Myslím si, že by si Andrej Danko mohol osvojiť čas volebného programu Obyčajných ľudí a nezávislých osobností v tejto otázke. A naozaj, ak by sme vyriešili nezávislejšie financovanie, kde treba začať, a aby nemalo Ministerstvo kultúry priamy vplyv cez zmluvu so štátom na financovanie RTVS, tak pre verejnoprávnosť a verejnoprávne médiá urobíme viacej ako to, že dáme túto politickú trafiku na to, aby zostali spolu zlepení vo vládnej koalícii pánovi Dankovi. Čiže ešte raz vyzývam koaličné strany Smer a Most Híd, nepodľahnite Dankovi a udržte RTVS aspoň v tej kondícii, v akej je teraz. Ďakujeme, nech sa páči otázky. Dobrý deň, Haraksin, televízia Joj. Pán Danko zašiel trošku ďalej ešte predvčerom a povedal nám, že si vie predstaviť, že by bola RTVS štátnou televíziou, ak hovoríme o televízii, že by bola plne štátnou televíziou, povedal, že po vzore Poľska. Viete si to predstaviť? Že by bola hradená len zo štátneho rozpočtu. Zopakujem, my sme k verejnoprávnosti ubehli nejakú cestu a pán Danko totižto tomuto problému absolútne nerozumie. Totižto, ak sa pozrieme na zdroj financovania v zmysle, že zrušíme koncesionárske poplatky a zavedieme v prvom rade jeden pilier financovania s nejakým percentom na HDP, a bude teda financovaný zo štátneho rozpočtu, nehovoríme hneď o štátnej televízii. Stále môže zostať médium verejnej služby. Pritom, tak ako je to bežné v Európe,
že sú financované jednak z verejných zdrojov a jednak z reálnych koncesionárskych poplatkov, pretože my nemáme koncesionárske poplatky, my máme najhrubšiu a najnespravodlivejšiu daň. Daň zo zástrčky, ktorú platí 500-eurová domácnosť alebo ľudia s príjmom 500 eur rovnako ako ľudia s 3000 eurovým príjmom. Toto treba raz a navždy narovnať, tam by mala debata začínať. Toto by mal niekto položiť na stôl a ja som to na stôl položil a pán Danko sa môže ukázať hneď pri hlasovaní, myslím, že je to 55. alebo aký bod tejto schôdze, kde presne navrhujem, akým spôsobom môže byť televízia financovaná bez toho, že by sme na tento čas potrebovali platiť akýkoľvek koncesionársky poplatok a dofinancovávať RTVS zo zmluvy so štátom. Čiže pán Danko nedáva dobrý príklad. De facto on terminologicky straší štátnou televíziou. Nie. Zostala by naďalej verejnoprávna, akorát by mala lepšie a nezávislejšie financovanie. Následné kroky, ktoré by bolo treba urobiť, je treba otvoriť debate, ale nie debatu, ako Danko rád robí, že on otvára ako keby odborné debaty, kde sa baví sám so sebou. Toto nejde ani pri rokovacom poriadku a toto nejde ani pri RTVS. Ak by som mohla ešte doplniť k vašej otázke, že na rozdiel od štandardných strán, a tým myslím teda SNS a stranu Smer, hnutie obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti malo podrobný volebný program. Tam sme mali aj bod zrušenie koncesionárskych poplatkov, ktorý sme mali aj filozoficky, aj myšlienkovo odôvodnený. A to odôvodnenie bolo také, že kedysi tie koncesionárske poplatky, však to asi všetci dobre viete, mali význam, pretože ľudia sa prihlasovali podľa toho, či mali prijímač televízny alebo rozhlasový, alebo nemali. Dnes v podstate má všetko, tak ako povedal kolega Vyskupič. Daň sa platia to v podstate všetci odberatelia elektriny, čiže je to len na drzovku výber ďalšej dane. My sme za zrušenie koncesionárskych poplatkov, ale to, či televízia bude financovaná priamo zo štátneho rozpočtu alebo koncesionárskymi poplatkami, čomu by sme boli veľmi neradi, tak si myslím, že táto prípadná zmena financovania by nemala mať absolútne žiadny dosah na poslanie verejnoprávnej televízie, to je jedna vec, a nemala by byť zneužívaná na výmenu vedenia a ovládnutie verejnoprávnej inštitúcie politickou stranou. To je čiste odborná vec a táto vec sa vôbec nemá spájať s akýmikoľvek personálnymi nomináciami. Dobrý deň, Miro Kohúta, Trojka. Vyzývate koaličné strany Most, Híd a Smer, aby nepodľahli teda tlaku SNS. Aká je podľa vás reálna šanca na to, že RTVS skončí alebo neskončí teda v správe SNS-ky? Myslím, že by sme špekulovali, ale tu je veľmi dôležitý jeden fakt. A pán Danko totižto podľa mňa 2 alebo 3 Smeru si z neho robí ako keby dobrý deň. Minister Maďarič nie je len ministrom kultúry, ale všetci dobre vieme, že je to ideológ strany a veľmi podstatný člen Smeru. To, čo urobil Andrej Danko, že sa k nemu správa ako keby viac menej k malému chlapcovi a zametá tu s ním, že sa nebude baviť s nejakým ministerkom a podobne, jeho partner je Robert Fico, je presne o atmosfére v tej koalície. My sa môžeme z hľadiska opozičnej optiky domnievať, že veľmi tuhý mocenský a pozičný boj v koalícii existuje. Pre nás, pre opozíciu a takisto ako pre občanov Slovenskej republiky je to nie veľmi dobrá správa. A ak mám odpovedať konkrétne na otázku, tak ide o to, že do akej miery minister Maďarič bude vedieť obhájiť svoju pozíciu. Preto aj vyzývame, aby minister Maďarič so silou, ktorú on v tom smere má, uchránil RTVS-ku. A môžeme sa domnievať a dúfam teda, že ak tento súboj ustojí, tak nepríde k ovládnutiu RTVS-ky zo strany SNS a budeme to podrobne sledovať. Či už na výbore, alebo v pléne. Lebo toto je naozaj, toto nie je za čiarou, to je proste 10 kilometrov za čiarou, že niekto si v roku 2016 dovolí povedať, že ak bude SNS teda, alebo RTVS patrí do správy SNS, veď ako naozaj si uvedome, že pán Danko niekedy toho narozpráva viac ako chce, ale práve v tomto je vidieť, akým spôsobom on rozmýšľa, akým spôsobom chce správovať krajinu.
Ešte ak dovolíte, pán Bugár včera hovoril, že 2 kohútov zrejme bude musieť rozsúdiť premiér a vy si myslíte, že sa to stane a že príde s nejakým riešením alebo že by mal prísť? Myslím si, že premiér, hovorím, že sme na tej špekulatívnej rovine, nech to vyriešia v koalície. Z nášho pohľadu je treba uchrániť RTVS pred ovplyvnením, alebo teda, aby vôbec ich ani nenapadlo, že to má nejaká stranická centrála SNS, pán Hrnko, pán Danko, Farkašovský, proste riadiť RTVS a priviesť nás do časov Kapustovín a podobných mediálnych výkrikov, pretože títo ľudia nemajú ďaleko od SNS, dokonca myslím, že oni spolu kandidovali a podobne. Čiže časy Mečiarovskej alebo za vlády prvého Fica by sa nemali vrátiť. A ja si myslím, že pán Maďarič je natoľko silný v smere, že tento spor bude musieť vybojovať a ustať sám. Len to vyzerá, že sme v patovej situácii a jedna aj druhá strana sa zdá byť, že je dosť silná vo svojich vyjadreniach a nevyzerá to v najbližších dňoch, že by niekto z týchto dvoch pánov ustúpil, už len preto, aby nevyzeral na verejnosti, takže ustúpil. Čiže vidíte nejaké riešenie? Vidíte, že my túto tému nezneužívame na nejaký koalično-opozičný súboj v zmysle toho, že nás by to, že oni sa v koalícii hádajú, malo de facto tešiť. Ale nás neteší stav, že niekto v rámci koalície by vedel to médium verejnej služby ovládnuť. To znamená, že to, akým spôsobom sa hašteria, nemá zaujímať ani vás ako pracovníkov médií, ani občanov, ani politikov, ste mali prísť s riešením. Toto je obžaloba Andreja Danka. Politiku proste nevie robiť, trieska po stole, rozhadáva svoju vlastnú koalíciu a nám z hľadiska opozičnej politiky by to malo ako keby vyhovovať. Lenže nám nikomu z nás, keďže to myslíme z RTVS dobre a so Slovenskom dobre, táto situácia nevyhovuje. Preto je lepšie obhájiť post a silu rezortu Ministerstva kultúry, ktoré si de facto inak Maďari pán Danko vypýtal. Už aj priamo rezort a to by bola už absolútna katastrofa z môjho pohľadu. Možno doplním, že aj tá mentálna výbava Smeru prešla určitým vývojom a to, ako pán Maďarič teraz nechal televíziu na pokoji, to nebol prípad za prvej Ficovej vlády. Čiže predpokladám, že aj Smer si uvedomuje, aké dôležité sú médiá, aké dôležité je verejnoprávnosť médií. A preto stále verím, že nezávislosť RTVS dokáže minister kultúry Marek Maďarič uchrániť.